Takže čaute ľudia, vítam vás z nového videa. Ja tuto hrám takú rybačku, ako môžete vidieť za mnou, tam. Ja hrám takú rybačku. Ja už som to niekedy hral, vidíte, tento pánok som ja. Ja už som to hral, ja som dosť dobrý. Ulovil som tam pár megalodonov, ja vám ich ukážem. Aj krakenov, mám tam nový odomknutý svet a také vecičky. Idem hrať. Dobre, to ešte nevidel. Dobre, idem skúsiť chytiť rybu. Modrý vykričník, tak poď, modrý vykričník. Ukáž? 85% progres. Megalodon! Teraz si dám megalodon na práve ľudia. Vidíte, to je on! To on! Trošku tam zavazal toto. Pardon. Máme megalodona. Hneď máme megalodona. Ja vám ho idem hneď ukázať. Je to na neon. Toto. Neviem, čo mám vej. Toto není on. Ale je to moja dobrá ryba. Ani toto není on, ani toto. Tak sa ideme pozrieť sami. Tu mám takú menšiu záložku. Nič. Toto je ten kraken. To som vám chcel ukázať. Nič. Nie. To je on. Čumte, aký gigant. Normálne megalodon. Tam je ďalšia. Ešte? To je nejaká malá rybka. Tam dole ste to teraz mohli vidieť, tam dole. Tak, tam ideme. Ja si idem kúpiť asi nejakú novú udicu. Koľko stojí tento? Preto si chcem toho kúpiť. No to nemáme. Nemáme na to. Skúšime? Nemáme. Ideme do toho mojho sveta. Tu už nejaký typek ryb chytá. Jo, túto rybu som raz chytil. Tá je dobrá. A idem chytať to. Už máme niečo. A ne, yes. Jo, ja vám chcem ukázať ešte prúdy, aké tu mám. Takže toto je klasický. Potom takýto mám King's Root. Potom tu mám No Life Root. Potom tu mám Noctural Root.